V názvu tohto videa sa vyskytujú slova Diablo 3 a World of Warcraft Mists of Pandaria. Skryté lákadlo na môj kanál, marketingová stratégia. Splášky. Super grafika, čo? Moje logo. Nazdar lidičky, to som zase ja. Dneska som bol vonku. Grafika bola fakt dobrá. Dá sa povedať, že som sa cítil, ako by som to naozaj bol. Ale ne, samozrejme, že on chodím, ale o čom dneska budeme hovoriť? Napríklad ja mám zberateľskú edíciu Ďabatu. Rád niečo zbieram. Mám zberateľskú World of Warcraft Mists of Pandaria. Rád zbieram takéto rôzne veci. Rád si pozriem to, jak sa to robilo a tak ďalej. Čo nemám rád, sú ľudia, ktorí to nechápu a ktorí si myslia, že keď hrám takéto hry, že som automatický nerd. Takže pozrieme sa na matematickú rovnicu, pretože matematika je veľmi zábavná. Diablo plus človek rovná sa závislák. Nie. Ľudia, keď o niekoho posudzujete takýmto spôsobom, najprv sa pozrite láskavo na seba. Pozrite sa do zrkadla, jak vy vyzeráte a čo každý deň vyrobíte. Napríklad ja. Stretol som raz jedno dievča, chodím s ňou do školy, alebo čo, proste poznám takých ľudí. Tak som proste len tak náhodou pri rozhovore som spomenul, že som hral nejakú hru, povedzme World of Warcraft. A ona sa pýta, že prečo hry hrám. A ja hovorím, no tak keď som tak do srandy, alebo keď s kamarátmi niečo, tak proste prídem na internet a tam si proste s kamarátmi tam spolu niekoho zabíjame. A ona sa pýta, prečo za nimi nejdeš rozprávať v reálnom živote. Na toto mám niekoľko argumentov. Za prvé, niektorí ľudia sú odo mňa tak vzdialení, že za nimi nemôžem ísť. Takže nemôžem s ním hovoriť v reálnom živote. Možno cez Skype, a to už není v reálnom živote. Za druhé, je väčšia sa nadá s niekým rozprávať a zároveň u toho niečo robiť zábavné. Napríklad, že spolu niečo, akože keď nemôžeme sa stretnúť, môžeme spolu aspoň zabiť pár orkov. Dobre, povedzme orkov, hej. Alebo niekoho proste. Za tretie, tá žena má Facebook, chodí tam každý deň, strávi tam mŕte času, furt tam niečo lajkuje, má tam 10 000 priateľov a takto to vyzerá. A ona ma posudzuje, hej. Navyše ona ani nevníma to, že či akože ona ma automaticky proste takíto ľudia automaticky nazývajú niekoho závislákom, pretože hrá nejakú hru. Tak to dopadlo aj s mojím otcom. Hovorím mu, že dneska som mal super deň, robil som toto, medzi tým som s tebou trošku zahral World of Warcraft, potom toto. A on na ten World of Warcraft to videl v telke, že to je závislácka hra. Videl si to v telke. Prečo pozráš telku? Ty si závislák na telke. Presne tak. Čiže trošku hlúpe, nie? To bol prvý problém, ktorý som hovoril. Takže, záver. Nie každý, kto niečo hrá, je závislák. Než niekoho začnete posudzovať. Pozrite sa najprv na seba. Ešte jedna vec, čo som zabudol, a to, že tiež som o toto čítal niekoľko článkov. A to je jedna vec, že keď niekde si prečítate, že nejaký článok, že vedci zistili, automaticky si vyhľadajte, akým sú platení, pretože väčšinou práve tieto štúdie, ktoré vyvodzujú, že aké sú hry nebezpečné, sú práve platené takými školami alebo ľuďmi alebo proste niečím, aby to schválne tak vyšlo. Proste sa to testuje na malej skupine ľudí, ktorí sú už nejak ovplyvnení, čo sa však nezarátava do daného pokusu a tak to vlastne vyjde nejak hlúpo. Napríklad, keď si pamätám, ja som čítal také, že nejaká škola, ja som to vyhľadal, že nejaká škola, ktorá bola presne zameraná na to, že má byť pre detskú nevinnosť, proti násiliu a všetkým týmto veciam. Proste, že proti drogám a tak. Takže títo platili vecou tak za to, aby im proste dali nejaký výsledok, nejaký naservírovali. Čo nie je správne. Takže keď si niekde prečítate, že vedci zistili alebo vyskúmali, automaticky si ich poďte vyhľadať, že ktorý. A nezačnete niečo posudzovať. Dobre? Ďakujem. Ďalej. Druhá vec.
Násilie. Násilie v hrách. Jaký je s tým problém? Dobre, keď máme malé decko, určite, dobre, tie nepúšťam také malinké, tak to určite k nám nepúšťam takým násilným. Pretože to sú ešte malé deti a tí sa nechajú strašne ľahko ovplyvniť hocičím. Ale keď už starší hrajú hru 13 rokov, už je to ich problém, či sa nechajú nejakou hrou ovplyvniť alebo nie. Keď niekto hrá hru násilnú, nie je to preto, že by bol zabijak, je to preto, že nechce byť zabijak a tak v tej hre si môže aspoň postrieľať niekoho, nie virtuálne, nie naozaj. Takí ľudia, ktorí sa týmto nechajú ovplyvniť a začnú to robiť v reálnom živote, to sú blbci, to sú psychicky chorí ľudia, ktorí sa proste nechajú ovplyvniť hocičím, aj telkou, aj všetkým. To sú proste blbci. Normálni ľudia proste si postriehajú pár hrách v Counter-Strike a sú v pôde v reálnom živote. Proste si na to vybijú ten adrenalín, tú energiu, keď nemajú chuť práve hrať Airsoft. Záver k tejto druhej hypotéze, alebo jak by som to nazval. Keď niekto hrá hru násilnú, je to preto, že chce vybiť energiu, nie preto, že si to trénuje na reálny život. OK? Tretia vec. Hranie hier vás robí tučným. A čo vás dnes nerobí tučným? Ľutujem manažérov a bankérov, ktorí musia v tej banke sedieť celý deň. To ich nerobí tučným. Ľutujem žiakov v škole, a ktorým som aj ja, ktorí musia celý deň v tej škole sedieť. Tí nie sú tuční. To, že vás hra robí automaticky tučným, je kravina. Ešte jednu vec s tým hrám teda, že závislosť na hrách, tak to, že ste na hre závislí, to nie je nič také zlé, je to furt lepšie, keby ste boli závislí na drogách, samozrejme. A ešte to, že keď niekde napíšu, že hra je návyková, znamená to, že hra je zábavná, a to znamená, že keď ju pravidelne hráte, jasné, že si na to niekto vytvorí návyk. To je normálne, keď robíš zábavnú činnosť, začne ťa baviť. Môže to byť aj čítaním kníh, prežil som sám u Harry Pottera, môže to byť čítaním kníh, môže to byť pozeraním televízie, môže to byť varením, môže to byť hocičím, ak vás to veľmi baví, môžete si na tom stávať závislí. Akurát, že tie hry sú zábavnejšie. A to chcete vyčítať hrám, že sú zábavné? Nie, nechcete. OK. Takže verdikt k tomuto tretiemu. Áno, hry vás robia tučnými, ale čo vás v dnešnej dobe už nerobí, nie? Môžete kľudne tie hry hrať aj behať u toho, mne je to jedno. Celkom dobrý nápad, keď teda premýšľam vyrobiť nejaké bežiace pásy, ktoré by poháňali vám internet alebo niečo také. Lenže to by svet nemohol ustať tú líniu sexy nerdov. Hahaha. Dobre, to bolo všetko, o čom som chcel hovoriť v tomto videu. Takže šírte tieto slova ďalej. Ďakujem. A vy nepraskej slúchadla, už to robiť znova nebudem. Nebojte sa. Teraz urobím niečo iné, že BÁ! Zlakol si sa? Ne. Maj sa. Beu! Už sa zlakol? Ináč PS, v popisku na toto video by ste mohli nájsť ešte článok, ktorý sa týmto zaoberá. Ak ho nájdem, tak vám na ňom určite dám odkaz a sú k tomu aj veľmi dobré komentáre a dobré argumenty ďalšie. Doporučujem si ho prečítať celý. Určite vás donúti zamyslieť sa naozaj nad tým, keď niekde čítate nejakú vedeckú analýzu toho, či je hranie hier dobré alebo zlé. A tiež pozor, odkaz to čítate, aby ste si dávali. A tak ďalej, takže prečítajte si to, ja to tam dám. Dúfam. Dobre, majte sa.